Prevencia je sama o sebe veľmi dôležitá, pretože ňou vieme diagnostikovať včasné štádia ochorení a pacienta vieme potom vyliečiť a jeho prognóza je priaznivá. Rakovina semeníkov sa týka viac mužov v mladšom veku od 16 do 36 rokov a rakovina prostaty skôr postihuje mužov po 50. roku života. Muži by mali pristupovať k prevencii zodpovedne a aktívne. Je známe, že muži sa urológa boja, na rozdiel od žien, ktoré považujú preventívne prehliadky u gynekologa za samozrejmosť. Muž by mal vyhľadať urológa alebo by ho mala odoslať na vyšetrenie obvodný lekár alebo obvodná lekárka, keď dovrší 50 rokov, alebo v prípade, že má pozitívnu rodinnú anamnézu, mal by prísť ku urológovi už ako 40-ročný. Najčastejšie rizikové faktory u rakoviny prostaty sú jednak vek, obezita, životný štýl, konzumácia zvýšeného množstva tuku a mäsa, málo pohybu, ale aj kontakt s ťažkými kovmi v určitých profesiách. Symptómy rakoviny prostaty obyčajne sa objavujú až v neskoršom štádiu ochorenia. Pacient prichádza s problémami s močením, udáva sťažené močenie, močí slabým prúdom, časté močenie, máva urgencie, niektorí udávajú únik moču a mnohých vyčerpáva časté močenie v noci. Niekedy pozoruje pacient krv v moči a niektorí pacienti udávajú aj krv v ejakuláte. Čo sa týka symptómov rakoviny semeníka, obyčajne si pacient nahmatá hrčku alebo nejaký tuhý útvar na semeníku a toho privedie ku urológovi. Samotné vyšetrenie prebieha tak, že sa urobí najprv anamnéza, to znamená rozhovor lekára s pacientom, potom sa pristúpi ku fyzikálnemu vyšetreniu, vyšetrí sa brucho, vyšetrí sa pohmatom genitál, vyšetrí sa pohmatom prostata a následne sa urobí ultrasonografické vyšetrenie obličiek, močového mechúra, prostaty a v určitých indikáciách aj semeníkov. Čo sa týka samotného vyšetrenia, musí byť doplnené ešte vyšetrením tzv. PSA, to je prostatický špecifický antigen, ktorý nám veľmi pomáha zisťovať včasné štádia ochorenia rakoviny prostaty. Pokiaľ ide o rakovinu semeníka, tam je veľmi dôležité vyšetrenie genitálu, palpačné vyšetrenie semeníkov, aj ultrasonografické vyšetrenie semeníkov, ktoré jednoznačne dokáže alebo vylúči prítomnosť vážneho ochorenia, ako je zubný nádor semeníka.